Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom Airvlogiku. No čo, ako ste začali školský rok? Úspešne, neúspešne? Už máte nejaké peťky, nejaké štvorky, nejaké proste nejaké známky? Asi ťažko, keďže sa ledva učí, my sme sa ešte neučili. Iba sme prvý deň, čo, prišli sme tam. Samozrejme, trieda zamknutá, škola tiež, museli sme to celé obísť a prísť z bočného vchodu, hej. A tak sme prišli a trieda bola tiež zamknutá, čo je super, úplne prídeť tam a trieda je zamknutá. Úplne paráda, to je sen toto. Tak sme čakali na chodbe, nakoniec prišla učiteľka, povedala, seru žiaci, môžete dovoliť. Tak sme nešli, pretože ešte kecala barvovosti. Školský poriadok, keď to poznáte, na všetkých školách je to hádam rovnaké a dnes sme dostávali knižky, máme ich 7, čo není asi veľa, ale stačí, pretože mne to je dosť, sa teda to 7 kníh a ešte sa s nich učiť, jo, a ľudia úplne hrozné. Čo vám poviem ešte také zo života, včera som bol o 9:30 cvičiť, možno to není nám nevidieť, ale začal som cvičiť, workout. To neviem, čo to je, tak to je také cvičenie, by som povedal, s vlastnou váhou, kde sa dvíhate na hrazdách a tam sú také rôzne dobré cvíky a dobre, to ja si myslím, že workout je úplne dobré cvičenie. Tak, ten druhý kvalitný, ale nie. A čo vám ešte také poviem, dneska idem tiež cvičiť, tiež okolo 9:30 večerný ráno, hej, lebo večer sa tak úplne luxusne cvičí, keď je chlado, keď a teraz tak všetko, čo sa nechcel povedať. Bol som cez víkend u Mižu a netočili sme nič, pretože sme nevedeli, čo točiť. A čo, užili sme si to bez dvojzmyslov, jasné. A boli sme na kúpalisku, bol úplne super. Mižu sa pofotil s vodocestným mobilom, pretože som požičal ho, tak som ho fotil a tak. A už mi trpne, ale táto ruka mi trpne. Seriózne, táto. To, ale táto nikoho to zaujíma, asi nikoho. A boli sme, vrátil som sa a mohol som ísť rovno do školy. Asi tak, ja si vystriedám ručičku. A takže sme nič netočili, pretože sme nevedeli čo. A v podstate nebol ani moc čas, takže asi tak. Vyzerá tak zaujímavá. Taká zaujímavá bolo. Počujete ma vôbec, pretože ja si tak mrmlem pre seba a neviem, či ma počujete, ale tak sa hej. A tá je no. A čo také vám ešte poviem. Točil som jednu takú zaujímavú hru na mobil, na Android, takže už to len zostrihať. Je to taká zaujímavá, dobrá, logická hra so skvelou grafikou, takže to zostriham. A o pár dní to máte na YouTube, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. A to je tak všetko, čo som vám chcel povedať. Zatiaľ sa máte krásne. Pozdravujte doma a logout! A teraz to musím vypnúť, alebo som si viete, že to je. No čaute.